Uh, Ahoj Miško, chcel by som poslať peniažky, ale dostalo sa ku mne, že pri, uh, po, uh, že pri uh, poslednej zbierke pre tvojho fotra si si kúpil Dragon Lore. Braško, to není pravda, také sa nič nestalo a ja mám video, ktorým ti to kľudne aj prúvnem. Chod si pozrieť, som zapredaný streamer.